vítám vás u dnešného videa a dnešné video je Violeta Tech. Doufám, že se vám video bude líbit a jdeme teda rovnou na to, ještě vám teda chcem povedať, koľko mám otázok. Mám 8 otázok a mám to napísané v tom zesite. A jdeme teda rovnou na to. Prvá otázka. Tvoja obľúbená postava z Violety? Moja obľúbená postava z Violety je Francesca a Federico. A Leon. A Vio. Ďalšia otázka. Tvoja obľúbená pieseň z Violety? Boy 14, potom Actual Friends, ale to si teda nepamätám, ale je to fakt dobrá pesnička. Potom Boy 14 som hovorila. A Hablo si pôjdeš a Como quieres a Euphoria. Euphoria, que tal la mora grita. Que te, dobre, končím. Ďalšia otázka je... Už neviem, ako sa volá tá. Ešte Descruby je dobrá, On Beat je dobrá, So On Mayor je dobrá a ešte Friend Till the End. Dobrá. A ešte tretia otázka je tvoje obľúbené hlášky z Violety. Hugo. Osobný prostor. Alebo ešte čo hovorí Violeta. To, že proste nedá Hermanovi, že proste nedá žiť, že ako princezná zavretá vo veži. Potom, ktorú postavu, ktorý pár máš rada najradšej? Máme tu, mám diečesku, to neviem. A potom ešte Naxi, ale to nie. Ale ešte ako Naxi mám tiež rada, lebo oni sa hodia. Ale najradšej ako, potom mám ešte Fede a Ludmi. Ale to teda ako neviem ako to volá. Fedela? Viem, že teraz som to zapomínala. Neviem, ako sa volá, ale viem, že je to Federico a Ludmila, tých mám rada. Ale keď sa to pýta ako na úplne mega páry, do ktorých som spala asi na Jaselan Diečeská. No proste Diečeská, Fede a Ludmi a Leoneta. Na Xeni moc nie. Tvoja obľúbená séria? Tretia. A ja som chcela veľmi vidieť štvrtú, ale štvrtá bohužiaľ nebude. To ma úplne mrzí, pretože ja som sa na ňu veľmi tešila. Ale tak predstavím si, že ako štvrtá by bola fakt dobrá, takže štvrtá, potom tretia. A bola som už veľa až zo štvrtej série, takže ako štvrtá, potom tretia a druhá a prvá. Ako všetky. Ďalšie je to teda, máš nejaké veci Violeta? Ďalšie, najlepší scénka z Violety. Mne sa páči ako koncerty, nie. Tí ich vystúpení a kde sa Violeta ako boskáva. Je to. Potom a posledná otázka je, ako si narazila na Violetu. Ja som proste pozerala a my sme ešte nemali túto diecku, ale tady bola mamina spálňa. A my sme nemali vlastnú izbu. A ja som vždy pozerala Disney Channel u maminy. A tady bola u mňa kamarátka a my sme sedeli ako postel takto a tady je roh. A my sme sedeli na tom rohu a išla scénka z Violety. Neskôr išla tá laboratórna Krisa a ja že to bude hovadina, to nebudem pozerať. A potom po tých laboratórnych Kris išla Violeta scénka. A ja tak že, Nika, to vypadá dobre, to hádam budem pozerať. A vedľa nás potom sedela moja ségra a ona tak že, neviem kedy, lebo máš čas. A takže, no to asi tak bude taký seriál, ako napríklad, ja viem, Jesseho, Nešťastí z Charlie a tak. A získal sa toho, že mám už aj stránku o Violete, tu máme si napísané na popisku. A potom to získal to, že už točím Violeta veci, mám Violeta veci a úplne som z toho nadšená, takže takto som narazila na Violetu.
A keď sa pýtate, ako narazila moja kamarátka na Milotu, bolo to úplne tak podobné ako ja. A úplne narazila tak isto ako ja na Milotu, takže keby sme točili tak by to povedal toto isté. Takže. Ale ešte mám jedný Violeta otázky, takže bude Violeta. Budú zase 3 časti, takže tak. A toto bolo teda celé video, co sa vám líbilo a uvidíme sa na druhom. Ahoj.